Vitajte v našom štúdiu obkladová dlažieb. Teraz vám ukážem, ako sa sem dostať a čo všetko tu máme. Toto je vstup do nášho objektu. Nachádzame sa na prvom poschodí. A toto je náš zvonček. Tu nám treba zazvoniť a my pre vás prídeme. A toto je náš hlavný showroom, kde máme vystavené obklady a dlažby. A toto je náš projektový stôl, pri ktorom sa pohybujeme najčastejšie. Je tu hlavný katalóg, každá naša kolekcia má svoj vlastný katalóg a takisto máme aj takéto mapy. To sú malé vzorky týchto dlaždíc, kde si to viete pochytať, pozrieť si tú farbu. A keď máme toho viacej, tak sa potom presúvame do zasadačky, kde sedíme už nad projektami. A toto je naša zasadačka, v ktorej sedíme nad konkrétnymi projektami, kde máme rozriešené pôdorysy, pohľady na steny, vyberáme už z sušieho výberu kolekcií, pozeráme si konkrétne nejaké dekory, povrchy, veľkosti týchto dlažieb. A výsledkom našej práce je kompletná špecifikácia materiálu do vášho projektu.